Ahojte, som Miloš Sidor zo spoločnosti Bruto a tu by som vám dnes rád ukázal systém na jednoduché riadenie výroby. Tento systém bol urobený na mieru pre zákazníka, ktorý počíta kusy, teda robí nejaké ucelené balenia výrobkov a riešil problém, že jeho operátori chodili s papiermi a kde mali napísané, čo majú baliť. Avšak tento systém chcel nejakým spôsobom zjednodušiť a automatizovať a preniesť ho na obrazovky monitorov. My sme teda spravili taký jednoduchý systém na riadenie výroby, ktorý pozostáva z dvoch hlavných častí. Je to jednak webová aplikácia, ktorú sme vyrobili a tá je rozdelená na dve časti. Je to časť pre nejakého administrátora a časť priamo, ktorá je pri váhe, ktorú vidí operátor. A potom je to teda samotná váha, ktorá počíta kusy. Spôsob práce je taký, že administrátor nás najprv do toho rozhrania administračného zadá tzv. Výrobné objednávky. To znamená, že tam zadá, čo treba dnes robiť, aký materiál treba baliť, koľko kusov treba spracovať. Táto informácia sa následne zobrazí na displeji operátora, ktorý vidí len tie najpotrebnejšie informácie a to, čo ideme robiť, koľko toho máme zabaliť. A v spolupráci s tým je váha, kde vlastne tieto informácie sú načítané a on už vykonáva len tú bežnú prácu, teda balenia a počítania kusov, pričom po každom vážení sa táto informácia zaznačí do systému a v prípade, že splní ten výrobný príkaz, tak ten je odstránený zo systému a pokračuje ďalej. S tým, že vlastne všetky tieto váženia sú aj zaznamenané na webe, čiže spätne si vie administrátor pozrieť, ktorý operátor koľko spravil a či dodržal teda ten plán, ktorý bol nastavený. Na tú identifikáciu tých operátorov sa používajú nejaké druhy Airfit kariet a môže byť použité rôzne typy váh. V tomto prípade máme tu takú lepšiu váhu s dotykovým displejom, na ktorej sa operátorovi ľahko pracuje. Takže teraz si môžeme ukázať konkrétny príklad využitia. Vidíme na obrazovke, že máme teda dva výrobné príkazy, ktoré treba naplniť. Operátor, keď príde k váhe, tak sa prihlási kartou. Následne je tu možnosť navoliť rôzne módy činnosti, ktoré sú špecifické pre toho zákazníka. Tým sa teraz venovať nebudeme. Čo je podstatné vedieť, že teraz vlastne ten operátor si na tej obrazovke vyhľadá tú svoju výrobnú objednávku, ktorú potrebuje plniť. Ja som si vybral napríklad tú druhú, ktorá sa volá VD10, čiže ja pomocou klávesnice na obrazovke si ju vyhľadám. A váha mi už sama povie, že áno, je to materiál ten a ten z tohto príkazu a ešte potrebujem 1723 kusov. Čiže tuto už nemusím viacej nič zadávať. Tento konkrétny zákazník ešte tu mal možnosť voľby nejakých obalov, to znamená nejaké prepravky, pokiaľ sú tie produkty v rôznych obaloch. Čiže navolím si nejakú prepravku, navážim počet kusov, ktorý sa mi napríklad zmestí, alebo ktorý teda mi hovorí systém, že ešte máme. Aktuálne 710 kusov, mám navážiť 1700, takže je to v poriadku. Stlačím tlačidlo na tlač, keby sme mali tlačiareň, vytlačí sa nám nejaký kontrolný štítok a teraz vlastne v systéme sa táto zmena prejaví tak, že tých 700 kusov sa nám odčítalo a už nám zostáva len 1012 kusov na zabalenie a týmto spôsobom operátor pokračuje ďalej pri plnení jednotlivých výrobných príkazov. Čiže systém, ako ste videli teraz, je modelový prípad, ktorý bol spravený pre konkrétneho zákazníka. Samozrejme, vieme ho upraviť podľa požiadavky zákazníka na mieru, tak aby boli aj obrazovky, prípadne aj niektoré vizualizácie na webe spravené tak, ako sú potrebné. A pre viac informácií si určite môžete pozrieť našu stránku Digitálne váhy a v popisku nájdete taktiež aj cenu tohto zariadenia a prípadne ďalšie doplňujúce informácie.